No, tuto v tom filme je dosť veľa vecí, ktoré akože sú inšpirované nejakým našim proste tínedžerstvom s Barborou. Čo sa týka hlavne napríklad lokácií a tak ďalej, že tam tá plošina, kde dievčatá sedávajú vo filme, čo je pod Novým mostom a nemôže sa tam chodiť, tak tam som chodila, v kúse som tam sedela. Často som tam chodila aj sama, že som tak pozrieť na východ slnka, že to bolo také moje miesto. Lebo človek je síce v meste a úplne vlastne v strede toho všetkého, ale cíti sa tam tak nejak slobodnejšie a sám. Možno aj tým, že sa to tam nemá robiť, alebo nemá liesť, alebo do účka sme chodili často. Presne, keď mama bola na zájazde, alebo mama vždy išla na... To bolo najlepšie, keď mama išla na zájazd, tak som buď doma spravila party, alebo proste to boli... To som mala najradšej, no, že to zrovna vtedy, alebo keď točila niekde film, tak to som si užívala vtedy života. Ale akože nič strašné, že neviem to, že by som nejak ako fetovala a pichala si heroín alebo niečo proste. Myslím si, že v rámci možností aj súčasných tínedžerských, áno. Teda áno, nepichala som si heroín.